vítajte pri ďalšom videjku. Toto videjko je moja, ale taktiež aj vaša obľúbená séria PO Box Unboxing, kedy vlastne idem otvárať balíčky od vás. Túto sériu milujem, pretože milujem si pozrieť vždycky, že čo mi takto pripravíte do vašich balíčkov. Určite si všimli novú mikinku. Zatiaľ je to len taký prototyp nového merčiku, ktorý bude ťavipnem, ale samozrejme to nie je všetko, pretože vzadu máme samozrejme vodu. Ti pripomínam vodu? Čiže dneska sa máme cez veľa balíčkov dostať, pretože dneska na tej pošte bolo už toľko toho, že mi volali odtiaľ a povedali, že nemajú to kde dávať. Takže bežanie opätačiek, poďme rovno na to, pretože sa mega teším. Let's go. V prvom liste tu máme takúto ozdobku s nápisom Jančučík, ale tieto krásne náušničky taktiež. A potom máme takýto krásny fanátik a samozrejme taký malinký dopis. Kedy sa na tábor loďka nadeje, lebo ťa tam budem vidieť. Mega! Bože, to sa strašne teším. Ja sa úplne teším, že proste, že idete na ten tábor, pretože ako viete, ja som plánovala veľa takých proste stretnutí po Slovensku a nakoniec teda si situácia nedovolila. Dúfam, že to v lete bude lepšie, dúfam, že sa vidíme na tábore, takže teším sa. Ó, ďalší list je takto krásne ozdobený. Mini prekvapko. Ó, a tam je takýto krásny Jančučík náramok. A ešte druhá časť prekvapka. Jej, je takáto handmade sponka do vlasov. Tieto sponky ja milujem strašne moc. Ja som ich mala strašne rada, keď som ma mala, ale proste teraz úplne sa vracajú do módy a taktiež oni boli vždycky proste strašne super na udržiavanie vlasov. Takže ďakujem pekne. Ja veľmi pekne takto zabalené, takže ďakujem. Inak máš úžasný merčík, mám dvoje mikiny, jedno tričko a Čučík Vak. Áno, to som až taká závislá na tebe. Vy ste neskutoční. Ja sa proste vždycky strašne teším, keď máte merčík. Proste znamená strašne veľa pre mňa. Úplne si pamätám ten moment, kedy som ho videla prvý raz vlastne na niekom vonku a ja som bola úplne z toho proste... Takže ďakujem vám veľmi pekne za podporu merčiku a samozrejme sa tešte na kolekciu s Ninou, keďže toto bude v nej, takže tešte sa. Ďakujem veľmi pekne, Zojka, tento dopisok bol strašne krásny, ďakujem moc. Ó, máme tu na obrázky a tento fanartik sa mi mega páči, ten je úžasný, ďalej máme takýto. Tento je velice zaujímavo zabalený. Oh my god! Prvé, čo tu nám vidím je... Bueno, takýto nádherný dopisok a mám pozdraviť mňa, Bianku a moje sestry Natálku a Simonku a tu je napísané, že navždy som tu pre teba a ja si vás proste nezaslúžim, to je tak krásne, ďakujem veľmi pekne. Tuto máme od Teresky, takýto krásny fanartík, ďakujem moc. Tu na je jeden krásny balíček, do ktorého sa ešte pozriem, ale je tu na v liste napísané, že od Naty a ešte sú tu takéto pekné balíčky pre Ninu a Zojku, takže to určite odložím a ďakujem pekne, že takto posielate aj mne. Aj Zojke, vždycky to odozdám a vždycky sa mega tešia, takže ďakujem pekne. Oh my god! Prvá Gamečučík Among Us postavička na svete! Look! To je amazing! Proste má to naše krásne tri farby. Úžasné. Ďakujem pekne na ty. Jej! A ešte jeden takýto a tuto je, že hi people. No tak to je krásne. To si takto spoločne pekne vystavím. Vyzerá to mega. To ma mega potešilo. To je super. Tu na vyťahujem už rovno aj balíček, takže poďme sa na ne pozrieť. Tuto je pekne napísané, že Janka, daj dole priesvitné pásky a potom papiere a dostaneš sa k balíku. Ďakujem pekne za inštrukcie, pretože ja vždycky tuto maturujem pri balíkoch, ale ďakujem, idem hneď na to. Oj bože, to je krásne a tu na je všetko, tuto je napísané, počkať. I'm so excited! Ahoj Janka, prepáč, tento balíček je v takejto otrasnej krabici, ale inšu som bohužiaľ nemal. Úplne v pohode, krabica, neboj sa. Dúfam, že sa ti môj balíček bude páčiť, dúfam, že si to po mne prečítala a prajem dobrý zvyšok rána, obeda alebo večera podľa toho, kedy toto čítaš. Pozdravám tvoj fanúšik Timotej Kočka. Ďakujem vám pekne, Timotej, to ma strašne potešilo. Takže hneď prvé, čo tu vidím v balíčku, Timotej vedel, treba mydlo. Toto je strašne milý balíček, pretože je tu mega veľa vecí a všetko je tak krásne opísané. Ďakujem moc. Tu nám poslal takýto krásny kamienok. Ja mám strašne rada kamienky, takže ďakujem. A pri tomto kamienku je, že kamienok ochrany. Tento kamienok ťa bude ochraňovať. Joj. A je to takýto krásny kamienok. Ináč, jedna zaujímavá vec, ktorú vám poviem. V mojom prvom PO Box unboxingu som dostala jeden kamienok, ktorý bol zo srdiečka a tiež tam bolo napísané, že ma má ochraňovať, že je to našťastie a tak ďalej. Odtedy ho nosím stále v taške. Dá mi takýto krásny prívesok. Ja milujem tieto zvieratka s tými očami. Tie sú strašne zlaté. Oh, to je malý.
spálili to Pet Shop. O môj Bože, milujeme to Pet Shops. Ja som úplne mala sen o tom, že proste ja musím nájsť moje staré Little's Pet Shop. Neviem, kde som ich dala, ale ja som mala ale 150 Little's Pet Shopov, rôzne mestečka k ním. Musím to ísť nájsť, pretože toto mi to pripomenulo a potrebujem svojich Little's Pet Shopov. Normálne, že lipstick. Jak voní. Tá je dokonalá. To je normálne jak taký balzám, ale voní neskutočne. Ešte má aj trošičku takú ružovú farbu. Tak to je super. A ešte nemôže chýbať pravý Jano. Ďalej tu nám máme velikánsky balíček, ktorý je dokonca takto zabalený v ešte vianočnom. Oh my god! A to je takto nakreslené a napísané, že femčučík. Mega! Ja sa vždycky tak strašne poteším, keď ma tu čaká čučik džusik. Pozrite na ňo, kaprison. Ojoj. A ďalej, čo tu vidím, ak sa nemýlim, tak toto je tá krásna jelly straw, ktorá je neskutočne známa na TikToku. Ďalej tu máme veľa takto sladkostí poschovávaní. Takže tento balíček je od Sophie. Ináč by ma zaujímalo, kde sa tieto jelly straws dajú kúpiť. Ešte som ich nikde nevidela. Veľmi ti prajem, aby si dosiahla 100K. Toto je môj goal na tento rok, takže ak ešte máte odber, tak určite ho tam šupnite. Oh my bože, tu mám ešte jednu! Ešte jedna jelly straw. Tak toto vyskúšam na mojom Instagrame. Ak ešte nesledujete, choďte sledovať Instagram. Ďalší, ten celkom ťažký balíček. Tento balíček je od Kristinky. Ďakujem, Kristinka. Kočičí jazyčky som nemala 100 rokov. To sa určite teším, to si 100% dám. Brumík, ale s čučí kvetinkou, takže viem, že si bola na oxičku, čo je mega super. A dúfam, že hneď ako sa toto všetko dá do poriadku, tak spravíme ďalšie oxo, aby ste mohli potom vyskúšať. Oh my god, pozrite sa. Tu nás sú normálne takéto, že bobatý náušničky. Dobre, že som si nejaké nedávala, pretože títo tu zostanú do konca videa. I love them. Úžasné! Tento list vyzerá, že išiel z Českej republiky, takže poďme sa na ňo pozrieť. Tu máme takýto pekný choker. Ó, a tu je napísané, že Jančučík choker. Ahoj Janka, si najlepší, milujem na tobie, že sa pořád smeješ a si pozitívne naladená. Sledujete na YouTube už hodne dlho a som za to moc ráda. Ze srdce Kristýna, pozdravuj celú tvoju rodinu a Ninu. Ďakujem veľmi pekne, Kristýnka. Jej! Ja ako apoštol. Prepáčte, že som inde, ale ešte jeden dôležitý balíček som zabudla otvoriť, pretože je to balíček, ktorý mi šupla do PO boxu moja vlastná sestra a chcem ju teda potešiť, pretože mala som aj odložený, že ho idem otvoriť, ale úplne som proste na ňu zabudla. Takže poďme sa pozrieť, čo mi dala Zojka do PO boxu. Takže máme teda nakreslené Jančučík. Krásne Zoji. Tu máme dokonca, že Zojčučík. A tu je napísané, že I miss you so much. Ďakujem, Zohenka. Ďalej tu máme, tieto čokololis sú najlepšie veci ever. Toto je mega prívesok. Tak to si hneď niekde dám. Ďakujem za veľmi pekne tento krásny balíček. A ideme naspäť do videjka. Tento balíček máme zabalený do takejto plechovej krabičky. Jak to voní. Tam bude niečo zaujímavé. Máme krásny fanatík, vyzerá, že je s vodovými farbami alebo s niečím takým. Nugeta, tu som nemala veľmi, veľmi dlho. Aha, toto tu asi voní. Sol do kúpela, jasné. Ďakujem, to voní úžasne. A ďalej tu máme takéto, že cleansing body wash a silky smooth body lotion. Ma nejako rozmaznávate, ďakujem moc. A toto je od Romanky. Ďakujem, Romanka, krásne za tento balíček. A tu na je ešte otázka, aké je tvoje prvé video? Za túto otázku sa kúsok hambím, pretože cítim ako nesprávna fanúšička. Vôbec sa musíš cítiť ako nesprávna fanúšička, ale moje prvé video, ktoré som uverejnila na YouTube, že som ho dala ako verejné, bolo videjko z Drag Transformation, takže ak ste ešte nevideli, tak sa môžete ísť pobaviť na mojich začiatkoch na YouTube. Tu na je balíček, ktorom sú ešte stále zabalené takto do vianočná. Jej! Ďakujeme takúto krásnu sovičku. Tá pôjde tu na hneď, keď očučík sovení sama. Oh my god! Ešte takýto, jak sa to oni volajú? Vorvaň? Je to vorvaň? Budem znieť debilu. Ale myslím si, že to je vorvaň.
Takže tento dopisok bol od Laury. Ďakujem pekne, Laurika. Ďalej tu máme ďalší balíček plný sladkostí. Tých nikdy nie je dosť, samozrejme. A ďalej tu máme takýto vlastne náhrdelník, ale vytvorený z cestovín. To je super trvé, dobre vyzerá a celkom sa to hodí k tejto mikine. Amazing! A tento dopis je od Tamarky, ďakujem veľmi pekne, Tamarka. A mala by som pozdraviť do videa jej kamošku Lauru, takže ďakujem vám obidvom. Tu je niečo v takomto krásnom zabalené. Priamo od Valentínky. Ja som teraz úplne proste naladená na všetko gumíkové, takže ďakujem veľmi pekne. Tu máme dokonca náušnice od maminy, Katy Art. Tak tie sú dokonalé. A ďalej tu máme Among Us fanár dokonca takto na plátne. To si 100% vystavím. Ďakujem pekne. Ďalší balíček vyzerá mega cool, takže poďme sa aj na pozrieť. Oh my god! Že pre najlepšiu youtuberku od Sašky. Tu máme homemade balzám. Je tam jeden fanart aj pre Dukloka. OK, OK. Robím to počas toho, čo si pozitívna, takže prajem skoré uzdravenie. Ďakujem vám veľmi pekne. Pozdravil som všetky jeho aj tvoje videá. Super. Pozdravujem Ninu, Zojku, mamku a Dukloka. OK, odkážem. Tu mám takýto krásny fanartík. A tu je takýto velikánsky fanartík pre Gamechuchik a taktiež 65 tisíc, čo máme na kanále, čo je neskutočné. Dokonca neviem, či teraz nemáme 67? 67 tisíc! Tak to je super. Ďakujem veľmi pekne. Tu je fanart hashtag me. Tomu odostám určite. Ďakujem. Ďalej tu máme takýto obrovský balík. A dosť ťažký, takže poďme na ňoho. Ahoj bože! Čučík čusí! Veľa, veľa sladkostí. Pozrite na to, to sú normálne zásoby. Papoušci! To dneska zjem. Toto je najlepšia vec ever. To keď ste ešte nevyskúšali, choďte rovno si toto kúpiť. A tento balíček krásny, plný zásob, je od Laury. Ahoj Janka, tento balíček som ti poslala preto, aby som ti urobila radosť. Pre mňa si najlepšia youtuberka, pravím ti, aby si dostala 100 odberateľov na YouTube. Pravila si mi mega zásoby, takže ďakujem moc, ako hovorím, sladkosti nikdy nie je dosť. Tu máme balíček, ktorý má veľa týchto, jak sa to hovorí, tejto peny. A je to takýto krásny fanartík od Lilian. Otázky, koľko by si chcela v budúcnosti deti? Jedno, maximálne dve. Či som sa niekedy povedala s Zuzkou? Určite. Si pamätám, že ona bola strašne uplakaná väčšinou, keď bola menšia. Takže čokoľvek som spravila, to väčšinou išlo žalovať mami. Ale tak to je samozrejmosť, keď máte proste mladšiu sestru. Oh my god! Mňa porazí! Pozrite! Ja neviem, čo to je. Čo to je? To je voľaký... Nejte napísané, že... Monkey! To je Monkey! Bože, milujem ho už teraz. To určite bude súčasťou našej family tu dovzadu. Ešte tu máme tieto pes cukríky. Tie som ja zvykla strašne papávať, keď som mám menšia. Ďakujem pekne za tento krásny balíček. Ideme na predposledný balíček. Ha! A v tomto je normálne... Like razitko. Normálne to dáva like. A tento balíček je od Tomáša. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu nás samozrejme aj fanár. Ktorý vyzerá takto a tam som ja ako natáčam a tu na je kamera. A tu na ešte mi dal, že potrebujem veci v dnešnej dobe a je tu na toto rúško a samozrejme tieto rukavice. Takže ďakujem pekne, že sa mňa myslíš. Na mňa myslíš. A máme tu na posledný takýto vianočný balík. Tento balíček je od Tete, takže mega sa na teším. Aha, a vlastne vy ste robili spoločne tento balíček, čiže je to od Tete a Myšky. Oni mi spravili normálne takúto tašku. Hi people, Čučík Čusík a Fem Čučík. Úžasné! Ďalej máme takéto, že život je úžasný. Tu je takýto, že si tam môžete normálne písať nejaké vecičky a vzadu je normálne takéto malinké zrkadielko. To je super do tašky, takže to určite využijem. Tento je krásny! Jej, takéto krásne sponky. Dokonca vyzerá, že s Čučík kvetinkou. Takže tie určite budem využívať. A samozrejme, nemôže chýbať skrančí. Ďakujem moc. Jej, a to, co je napísané vlastne, že veselé Vianoce, pretože to bolo ešte asi z Vianoc. A tu nás normálne takéto handmade na stromček, takže tie si určite odložím, lebo ja mám vlastne všetky veci. To voní.
Ja mám všetky vianočné veci uložené tu na pod posteľou, takže už si to tam dám a na ďalší rok, teda na tento rok, na Vianoce, si 100% dám na stromček, takže ďakujeme pekne. A ja vám všetkým ďakujem zase za ďalší diel PO Box Unboxingu. Mega som si ho užila, ako vždycky, proste milujem vaše dopisy, milujem vaše fanarty a čokoľvek, čo mi vlastne pošlete, mi spraví neskutočnú radosť. Takže ďakujem veľmi, veľmi ešte raz a vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ, bye!